Ja už. Kamerujem, ja už. Takže vážem. Ešte? Nejako píska a tady. Janko! Lopku nepúšťaj na zem! Lopku nepúšťaj na zem a odstoj! Thank you.
nám! Výborne!
Oh, gól. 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 Janko, nemôžete ísť tá rieka ňou. Keď je lopta, musíš ísť hneď, nesmieš sa brzdiť. Dobre to chlupí, nie? Hej. Ja mám rád. Thank you.
Gladko, ja som inak Lukáš. Thank you.
To je Blanka, nehrajíš toto? Blanka nie tam, už teda nie. Adam dal 7 gol. A tebe nezima v tých kraťasoch? Ne, zlepí. Nedíš tu sať na deku. Tomáš, stojte vyššie, na polovicu! Tomáš, na polovicu choď! Poli, beháme! Dostali bola z penalti? Dal bola? Hej, dal. Dal? Nie. Nedal, a potom zo zdoláškou dal. Pasuj! Janko, musíš si to vytlačať na polovicu. Oliver, žij! Vyťahni aj ty, nestoj, Oliver. Máš a môžeš ísť dopredu, ne? Tu sa prechádzaš iba kolo čiary.